Kysuckej nemocnici v Čadci nainštalovali nový zásobník na kyslík. Dôvodom bolo ochorenie COVID-19, ktoré spotrebu kyslíka dramaticky zvýšilo. Nemocnica preto musela hľadať riešenie a zabezpečiť väčšiu kapacitu. Tak ono, to rozhodnutie padlo ešte pred časom, keď vrcholila u nás vlastne delta varianta, kde vlastne sme túto 10 000 litrovú nádobu, ktorú vidíte za nami, tú menšiu, museli veľmi často doplňať. Tá spotreba bola veľmi vysoká. My sme vlastne za 3 dni minuli obsah celej nádoby a už sme sa dostávali do rizika, že nebudeme môcť vedieť poskytovať zdravotnú starostlivosť tak, ako máme poskytovať, tak preto sme sa rozhodli túto nádobu zväčšiť za dvojnásobnú. A po stavebných úpravách, kde sme robili projektovú dokumentáciu a betónové základy, dnes vlastne sme osadili túto väčšiu nádobu. Pokiaľ nebola pandémia covidu, tak my sme kyslík doplňali zhruba raz za 4 až 5 mesiacov a v čase špičky už to bolo každý tretí deň. Pod novú nádobu bolo potrebné zrealizovať nový betónový základ, čo si vyžiadalo ďalšie finančné prostriedky z rozpočtu. Samotná nádoba je prenajatá a nemocnica preto okrem ceny za spotrebovaný kyslík platí aj poplatok za nájom. Spolu je táto investícia vo výške 80 000 eur. Covidové oddelenie v Kysuckej nemocnici v Čadci je v súčasnej dobe pripravené na zvládnutie predpokladaného náporu COVID pacientov s novou mutáciou Omikron. Sme pripravení, zvládli sme vo vrcholnej špičke 84 pacientov. Mali sme v podstate len na samotnom COVID oddelení aj 6 ventilovaných pacientov plus pacientov zlých stavov na vysokoprietokových kyslíkoch, na CPAP maskách, neinvazívnych ventiláciách. Takže situáciu do tých, myslím si, 90 pacientov sme už naučení zvládať. Personál teraz vlastne po uvoľnení tej situácie, ktorá sa začala uvoľňovať okolo 10. 12. decembra, kedy sa znížil teda ten počet z tých 80 na nejakých 60, 50, tak to zvláda už akože v podstate bez problémov. Vrátili sa aj lekári, ktorí boli v úvodzovkách vypožičaní z iných oddelení. Vlastne aj sestry majú teraz taký uvoľnenejší režim, mohli si pobrať nejaké voľna. Bolo aj psychické, fyzicky boli na pokraji síl, hlavne psychicky, lebo mali sme aj také dni, keď 6-8 úmrtí denne a poviem tak, že veľa ľudí si myslí, že sme nejakí cynici a je nám jedno, či niekto zomrie. Nie je to pravda. Je to naozaj každého postihlo, keď poviem tak, že ja som pôvodom internista, za jeden mesiac na internom zomrie, tak maximálne už v tých mesiacoch február, marec 10 pacientov za mesiac, nám zomrelo 6-8 pacientov za jeden deň. Takže naozaj psychicky to bolo vyslovene veľmi náročné. Spotreba kyslíka stúpla počas pandémie aj v Žilinskej nemocnici. Tam vymenili nádobu na uskladnenie kyslíka ešte minulý rok. Do areálu vtedy priviezli nádrž, vážiacu približne 10 tón, dva výparníky a nové technické vybavenie, ktoré zabezpečuje uskladnenie a rozvod kyslíka na jednotlivé oddelenia.